Na podanie daňového priznania na daň z príjmov za rok 2014 ostávajú občanom a firmám necelé 2 týždne. Daňové priznania podáva každý, koho minuloročný zdaniteľný príjem neoslobodený od dane prekročil 1901,66 eur. Vyplnenú žiadosť môžete odovzdať na daňovom úrade osobne alebo zaslať poštou najneskôr do 31. marca. A dovtedy je potrebné dane zaplatiť. Firmy môžu na podanie daňového priznania využiť tri spôsoby: poštou, osobne alebo elektronickou formou. Elektronická komunikácia je skutočne taká budúcnosť, ktorú by sme si chceli s daňovými vybudovať. Aj v tomto roku platí, že daňové priznanie si môžete posunúť maximálne o 3 mesiace, a to na základe oznámenia. 3 mesiace, tak o túto dobu si môže posunúť daňové priznanie každý, kto mal za minulý rok príjmy zo Slovenska. Až o pol roka si pritom môžu daňové priznanie odložiť daňovníci, ktorí zarábajú v zahraničí. Čiže daňové priznanie tým pádom bude podávať až počas septembra. Čo sa týka zmien daňových priznaniach, tie sa nevyhli ani v tomto roku. Pri právnických osobách je taká najzákladnejšia zmena tá, že poprvýkrát platia daňové licencie. Čo sa týka fyzických osôb, tak tam pribudla tiež jedna kolónka, ktorá ale si dovolím tvrdiť, že je pre daňovníkov príjemná, pretože si môžu znížiť svoj daňový základ o príspevky, ktoré si zaplatili na dôchodkové sporenie, a to až do výšky 180 eur za rok. Odkladací povinnosti vás v tomto prípade môže stať nemalé peniaze. Za nepodané daňové priznanie v zákonom stanovenej lehote môžu daňovníci uložiť pokutu o výške od 30 do 16 000 eur.